Narastú ceny energií o stovky eur ročne? Premiér Fico hovorí, že sa tak nestane. Má pravdu? Poďme si to rozobrať. URSO odhaduje, že odberateľom bez štátnej pomoci ročne vzrastú náklady aj o stovky eur. Vláda na tento problém vyčlenila 238 miliónov eur, ale stále nie je jasné, či bude pomoc adresná alebo plošná. No máme aj dobrú správu. Cena elektriny má ostať rovnaká ako tento rok. To ušetrí domácnostiam až 267 miliónov eur. Táto úspora je výsledkom dohody o slovenskými elektrárňami o spustení nového bloku Mochoviec. Rast cien energií bude ale kvôli geopolitickým faktorom či zvýšenému dopytu a tlaku na prechod obnoviteľným zdrojom stále pretrvávať. Čo si o zvyšovaní cien energií myslíte vy? Má vláda podporovať všetkých? Alebo by mala energopomoc smerovať iba tým, ktorí u nás je potrebujú? Napíšte nám svoj názor do komentára. No a ak ste toto video dopozerali až tu, podporte nás lajkom, followom a pošlite toto video ďalej. Ďakujeme.